Dobrý deň, volám sa Johannes Schneider a som produktovým manažérom traktorov Massey Ferguson firmy Austrodiesel. Nachádzam sa práve pred zástupcom viacnásobne oceneného radu MF 7600. Sú to 6-valcové modely značky Massey Ferguson v rozsahu výkonov od 140 do 255 koní. Sú dostupné v troch úrovniach výbavy: Essential, Efficient a Exclusive. Essential kombinuje jednoduchosť a hospodárnosť. Efficient umožňuje presnejšiu a rýchlejšiu prácu pomocou rozšírenej doplnkovej výbavy. Premium balík Exclusive ponúka pokročilú ergonómiu v kombinácii s maximálnym pohodlím. Okrem toho, k dispozícii sú 3 varianty prevodoviek: DINA 4 so 16 prevodmi vpred a 16 vzad, DINA 6 s 24 prevodmi vpred a 24 vzad. V oboch variantoch môžu byť všetky prevody radené bez nutnosti použitia spojkového pedálu. A ako tretí variant je k dispozícii prevodovka DINA VT s plynule meniteľným prevodom. Teraz chcem bližšie predstaviť fungovanie prevodovky DINA VT vo výbave traktora Exclusive. Vľavo pod volantom sa nachádza radiaca páčka Power Control. Má 3 funkcie. Funkciu spojkového pedálu plní pomocou nadvihnutia páčky, funkciu zmeny smeru jazdy vpred a vzad a funkciu zrýchlenia alebo spomalenia traktora. Zmena smeru jazdy môže byť radená priamo i pravou rukou. Aktivácia prebieha tak, že páčku Power Control presunieme do neutrálu, stlačíme spojkový pedál na doraz a súčasne stlačíme tlačidlo zmeny smeru jazdy na páčke Multipad alebo na multifunkčnom joysticku. Rozsvieti sa príslušný symbol na prístrojovej doske. Pri každom stlačení tlačidla potom traktor zmení smer jazdy. Na deaktiváciu funkcie stačí nadvihnúť páčku Power Control z neutrálnej pozície alebo stlačiť súčasne tlačidlo na zadnej strane a zmenu smeru jazdy na prednej strane páčky Multipad. Traktor má 2 módy používania. Pomalý režim pre poľné práce od 0 do 30 km za hodinu a rýchly režim pre cestné transportné práce od 0 do 50 km za hodinu. Pri poľných prácach je bezpodmienečne nutné používať pomalý režim, aby sa predišlo prehriatiu prevodovky. Príslušný režim prevodovky sa navolí tlačidlom na opierke ruky a na prístrojovej doske sa zobrazí jeho symbol. Zajac pre cestný režim a korytnačka pre poľný režim. Elektronické ovládanie prevodovky má 3 jazdné režimy: DINA TM mód, pákový mód a pedálový mód. To umožňuje obsluhe zvoliť si ovládanie presne podľa svojich potrieb. Štandardne sa po každom naštartovaní motora automaticky aktivuje manuálny páčkový režim. V tomto režime sú otáčky motora volené cez pedál akcelerátora, ručný plyn alebo elektronickú pamäť otáčok. Pojazdová rýchlosť sa volí manuálne páčkou Multipad alebo Power Control. Podľa veľkosti vychýlenia páky Multipad traktor akceleruje pomalšie alebo rýchlejšie. Tento spôsob je vhodný pre všetky práce a otáčky motora sa môžu nastaviť nezávisle, napríklad ako konštantné. Pedálový režim je aktivovaný pomocou tlačidla voľby režimu. Nastavenie maximálnej pojazdovej rýchlosti sa vykonáva pri plne stlačenom pedále pomocou potenciometra SV2. V cestnom móde je možný rozsah od 0 do 50 km za hodinu, v poľnom režime to je od 0 do 30 km za hodinu. Napríklad teraz vidíme na prístrojovej doske číslo 40. To znamená, že pri maximálne zošľapnutom pedále dosiahneme pojazdovú rýchlosť 40 km za hodinu. Takže nastaviť sa dá pedálový mód i pre precíznu prácu so zaveseným náradím alebo prácu s čelným nakladačom.
Pomocou potenciometra SV1 môžeme nastaviť požadované maximálne otáčky motora. V DTM režime preberá elektronika riadenie otáčok motora pri zachovaní požadovanej pojazdovej rýchlosti. Týmto je docielený komfort obsluhy pri dosiahnutí optimálnej spotreby paliva. DTM režim je možné navoliť pri pákovom i pedálovom režime. DTM režim sa aktivuje tlačidlom a zároveň sa zobrazí na prístrojovej doske jeho piktogram. V rozšírenom menu môžeme cez obrazovku Dotmetrix navoliť rozsah otáčok, v ktorých DTM pracuje. Štandardne je však tento rozsah nastavený od 1000 do 2160 otáčok motora. S potenciometrom SV1 však môžeme nastaviť maximálne horné otáčky a s potenciometrom SV2 minimálne spodné otáčky motora. Navyše môžeme navoliť činnosť, keď je DTM mód aktívny. Stále zapnutý, pri zapnutom PTO, pri trojbodovom závese v pracovnej polohe alebo pri zapnutom externom ventile. Toto nastavenie robíme pomocou tlačidla OK. Pomocou tlačidiel šípky vľavo a vpravo môžeme vykonať ďalšie nastavenie stroja. Tieto sa zobrazujú na displeji prístrojovej dosky vľavo. Tieto nastavenia ďalej rozširujú možnosti prevodovky. Pomocou tlačidla šípka hore je možné nastaviť citlivosť rozjazdu vpred-vzad od 1 do 4. Ďalej je možné takisto nastaviť citlivosť páky pri zrýchľovaní a spomaľovaní. Musíme zvoliť pákový mód a potom nastaviť reakciu traktora na páčku pomocou tlačidla šípky dolu. Pri pedálovom móde môžeme zas nastaviť spomalenie traktora pri uvoľnení pedálu. Pri plnej agresivite sa však prevodovka správa tvrdo. Pre bežnú cestnú premávku je vhodné nastaviť 1 alebo 2. Treba iba zvoliť pedálový režim a šípkou dolu zmeniť tvrdosť nastavenia. Ďalším nastavením je funkcia turbospojky. Ak stlačíte spojkový pedál a stlačíte súčasne tlačidlo OK na 5 sekúnd, funkcia sa zapne alebo vypne. Funkcia sa aktivuje pri poklese otáčok motora pod 1250 za minútu. Funkcia sa aktivuje pri poklese otáčok motora pod 1250 za minútu a zabraňuje preťaženiu motora, ktorému tým môžeme predísť. Táto regulácia upravuje prevodový pomer tak, aby zosúladila pojazdovú rýchlosť a výkon motora. Aktivuje sa, ak otáčky motora poklesnú z príčiny zvýšenej záťaže na motor. V takom prípade automaticky zníži pojazdovú rýchlosť traktora tak, aby otáčky motora ďalej neklesali. Potrebné je to najmä pri transportných prácach alebo prácach s PTO. Nastavená hodnota značí maximálny percentuálny pokles otáčok motora, pri ktorých už príde k automatickému zníženiu pojazdovej rýchlosti traktora. Ako príklad je nastavených 14%, kedy pri poklese otáčok motora príde k zníženiu pojazdovej rýchlosti. Pre bežnú prácu odporúčame nastavenie medzi 10 až 15%. V pákovom režime máme možnosť nastaviť rozjazdovú rýchlosť, a to pre oba smery nezávisle. Prednastavená rozjazdová rýchlosť bude dosiahnutá pri 1800 otáčkach motora za minútu. Je treba stlačiť spojkový pedál a presunúť páčku Power Control do požadovaného smeru jazdy a ďalším vychýlením páčky navoliť rozjazdovú rýchlosť. Pri nastavovaní v pozícii páčky pre smer jazdy vpred sa rýchlosť prednastaví pre oba smery naraz. Pri nastavovaní pozícií páčky vzad sa prednastaví iba rozjazdová rýchlosť vzad. Teraz je rovnako prednastavená páčka Power Control vľavo, ako i páčka Multipad vpravo. Toto prednastavenie môžeme vykonať separátne pre cestný režim, ako i poľný režim. Číslo 8 na našom príklade teda znamená, že traktor sa rozbehne na rozjazdovú rýchlosť 8 km za hodinu.
S ovládačmi SV1 a SV2 je možné v pákovom režime, a to pri poľnom aj cestnom rozsahu, nastaviť dve fixné pojazdové rýchlosti, tempomat. Tieto možno i počas jazdy, keď sú aktívne, kedykoľvek meniť. V móde DTM tento udržiava potrebné otáčky motora na dosiahnutie požadovanej pojazdovej rýchlosti. Ak je nutné udržiavať konštantné otáčky motora, nezapneme mod DTM, ale môžeme spriahnuť otáčky motora A s pojazdovou rýchlosťou SV1 a otáčky motora B s pojazdovou rýchlosťou SV2. Toto spriahnutie môžeme vykonať na displeji pomocou extra menu a tlačidiel so šípkami vpravo pod volantom. Takže ak aktivujeme pojazdovú rýchlosť SV1, automaticky sa aktivujú i otáčky motora A, a ak aktivujeme pojazdovú rýchlosť SV2, automaticky sa aktivujú i otáčky motora B. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa šťastných motohodín.